Malé. Malé. Malú potrebuješ? Hej. Poď. Ty kokot. Ja nemôžem, ja hrať futbal. Paul ide, ja hrať futbal. Ja nemôžem, ja ide futbal hrať. Jemu daj, ja nemôžem. Boha. Aká je to značka? Tokaj. Dá sa vypiť. Ja nemôžem, Jaro. Ja nemôžem. Ja ani ja nepijem. Ja. Daj ten. Do piči. Nie to je po peniažíka, nie som vlastne to bol nechom, ty ma nie ten A to čo za bordeli piješ? Ty vyjebaný kokot, tvoj apko ani takú No a nemá. húta však to je typy kopať. Do piči No, takú víno. no keby ťa chcel šlak A to je trafiť, bordel, čo to piješ do Keby piči ťa za chcel- patoky? Čo za Húťa to? do piči. Čo Čo to to je? piješ? Keby ťa chcel šlak trafiť tam ešte z tej piči kokáčovi, keď si vyšiel. Ty skurvisyn. No, už tam si ma veľmi nasral. Ale čo to pije za bordely? Oje, by ťa chcel Čo šlak to pije trafiť. za bordely? Nechceš? Nie, ja hrám futbal, ja nemôžem. Aby ťa chcel šlak trafiť. Tam, kde si.